Máš už rezervovaný termín na svoju svadbu? Nie? Tak sa poponáhľaj, termíny sa rýchlo míňajú. Len tento rok sme u nás mali celkom 32 nádherných svadieb. Každá úplne iná, no všetky mali jedno spoločné. Úžasnú atmosféru, plné brúška hostí a spokojné páry. Naša sála sa dokáže premeniť na tvoje čarovné miesto, presne také, ako si ho vysnívaš. Romantické svetlá, elegantná výzdoba, kvety, sviečky, o všetko sa postaráme spolu s úžasnou agentúrou Frival, ktorá má zlaté ruky a doladí každý detail na 1000%. Taktiež máme aj skvelé spolupráce s dodávateľmi hudby, candy barov, fotografa či DJov, ktorých môžeš využiť pri plánovaní svojej svadby. Všetko pod jednou strechou. Bez stresu a hlavne s úsmevom. Ak sa chceš presvedčiť, ako to u nás môže vyzerať, dohodni si s nami stretnutie, kde si vysvetlíme a ukážeme oveľa viac, alebo nás prídi pozrieť na svadobný veľtrh v Košiciach 9. novembra. Radi ti ukážeme, ako tvoj svadobný deň môže vyzerať práve u nás. Presne tak, ako si ho vysnívaš.